Začiatok adventu sa už tradične spája s predzvesťou najočakávanejších sviatkov v roku, s príchodom svätého Mikuláša. Tak ako vždy, aj tento rok si našiel cestu do nášho mesta. V Bánovciach sa najprv zastavil na malú prestávku na našom najväčšom sídlisku Dubnička, kde sa pozdravil s deťmi, ktoré pozval aj na námestie Ľudovíta Štúra. Spolu s jeho pomocníkmi a tiež s primátorom mesta sa postupne presunuli jednotlivými ulicami až na samotné námestie. Veľmi pekne vám ďakujem za privítanie. Ja vám zas prinášam svoje požehnanie. Spoločne sa bavili, lebo ja verím, že niektoré smelšie deti si nachystali aj nejaké básničky, možno nejaké pesničky, a že keď sa nebudú báť, môžu prísť sem a potom ich zaspievať. Len pár minút pred príchodom svätého muža do centra všetkým čakajúcim spríjemnili čas peknou choreografiou deti z centra voľného času. Zlož tú svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, z koláča makového, či koníka medového. Neodmysliteľnou súčasťou mikulášskej návštevy je aj rozsvietenie vianočného stromčeka, respektíve celého námestia Ľudovíta Štúra. Tento rok sa svojej úlohy zhostil nielen s pomocou primátora mesta Roberta Gašparíka, ale aj samotných detí, ktoré mu opäť ochotne pomohli. Raz, dva, tri! To je krása! Množstvo krásnych básničiek a pesničiek, ktoré si pre svätého Mikuláša deti pripravili, mohli prísť zaspievať a zarecitovať priamo k nemu na pódium. Nechýbali ani Mikulášovi pomocníci Čert a Anielik, ktorí naplno pomáhali. Jedna vločka, druhá vločka, teta zima žmúri očka. Sánky si hneď osedláme a letíme k starej mame. Deti, ktoré sa tešili nielen z rozsvieteného stromčeka, ale aj z celej vianočnej výzdoby, neodradil ani dlhý nekončiaci rad. Mikuláš si trpezlivo vypočul každé jedno z nich. Za všetky krásne slová, ktoré si počas tejto návštevy vypočul, s radosťou odmenil sladkou maškrtou každúčke jedno dieťa.